Tu máš, ne? Treba možno, že bude ešte Je to vonia. Vonia, ja teď už A nevolaj teraz už znovu. kabína. Už sa to idem postarať. Tu by si to jedne Že ten etap bude bolavý. A v podstate, keby si spravil nejaký kanál, alebo nejaký výbušný, zapálil to a hodil to na nejaké veci, tak to rozle. Môžem dať detail aj na to, že to vraj. Tie zápale pásu vlastne ten alkohol, ten tým pokiaľ by to nespotreboval. Vína tam máme, dosť? Dobre, prečo nie? Už koľkokrát si ho málo videl. To tam nie je tak bylo. Dobre, môžeme to zrušiť.